Prešli sme na tú tému bielkoviny, čo je v podstate populárna. Narážame na určitú kontroverziu, že koľko je dosť, či koľko je málo, koľko je veľa, ako často tie bielkoviny. Tak skúsme nepovedať, že vy ste v podstate najväčší distribútor, najväčší predajca proteínov, by sme mohli povedať. Patríme medzi. Patríte medzi najväčší. Znamená, že máte skúsenosti s tým, že skúsme si povedať, že čo teraz ide, aké typy bielkovín sa teraz asi tak najviac predávajú. Tak všeobecne bielkoviny sú asi najpredávanejší artikel, čo sa týka doplnkov výživy. To je bez pochyby, akože najpredávanejšia kategória vlastne. Ľudia to označujú slovom proteíny z angličtiny, ale isto bielkoviny, takže keby niekto nevedel, že sa bavíme o proteínach, tak sa bavíme aj o proteínach. A vo všeobecnosti, čo sa týka druhu, tak je to jednoznačne srvátková bielkovina, srvátkový proteín, čo je najpredávanejšie. A keby sme to rozdelili, že dáme tomu tú srvátku, že či je to izolát alebo hydrolizatý? Izolát je veľmi, veľmi okrajový, väčšinou ľudia hľadajú do diet. Z toho, že si myslia, že tam menej sacharidov, to im pomôže a že to je to správne za diet. Hydrolizatý sú trendovosť možno posledného roka, dvoch, taká väčšia, tohto roka ešte vyššia, lebo samozrejme aj tí výrobcovia musia prísť niečím novým na trh, aby sa udržali alebo zaujali a tie hydrolizáty začali byť teraz v širšej miere u každého výrobcu zastúpené. Každý má iný stupeň hydrolízy alebo ešte tam niečo pridáva. Takže to je teraz taký trend, ktorý si hlavne vrcholovejší atleti začínajú všímať alebo proste sledovať, či niečo je nejaký hydrolizát a na druhej strane je to trávenie proste lepšie. Môže už trochu na trávenie dá sa povedať. Na trávenie, čiže tá prvá časť, tá trávenie je potom rýchlejšie, tá absorpcia je všade rovnaká, ale trávenie je proste rýchlejšie. Ale vo všeobecnosti je ten srvátkový koncentrát, to je najpredávanejšia záležitosť. Koncentrát, ale proste potom nejaká zmes, kde je trošku izolátu kvôli tomu, aby sa to dalo na etiketu, že je tam aj izolát a možno aj hydrolizát, ale gro je určite koncentrát. Určite kvôli tomu cena suroviny. A dneska tie proteíny sú cenovo veľmi na nízke maržovosti, čo týka výroby a toho. Takže aj to je dôvod, prečo ten koncentrát je asi hlavná surovina. Hej. Neviem, koľko je rozdielne tým koncentrátom, izolátom v surovine. Tam v cene suroviny vstupnej je asi 50% rozdiel, takže to nie je zanedbateľné. Tak jasne. Na ten konečný. A vy keby ste to hodnotili, ale či môžeme na základe tržby alebo vašich skúseností, tak z tých troch, že ktoré sa najviac predáva? Koncentrát. Takže koncentrát určite má minimálne 3 štvrtiny predaja. A myslíte, že to je hlavne kvôli tej cene? Áno, určite. Tá cena je. Na druhej strane si povedzme, že reálne pocíti človek rozdiel. No toto si rozoberme. Bolo tu trošku ovrchovú športovcov, že potrebuje rýchlo zregenerovať, ale taký, dáme tomu, že sem príde puberta, ktorý má 15-16 rokov, začne chodiť do posilky, mama mu povie, že dobre, dohodneme sa, že môžeš mať nejaký prípravok, že môžeš niečo teda akože brať. Takže či naozaj pre ňoho je dôležité, aby hneď musel mať proste hydrolizát, kde už tedy sú natrávené, ale či si vystačia s tým koncentrátom? Určite nie a určite by som povedal, že ani proteín nepotrebuje v princípe, keď má normálnu stravu, lebo tí ľudia môžu mať koľko kilo v tom ich veku. Tak to môžu mať 60 kg, ale zase môžu mať nadvahu, môžu mať 80. Hej, ale keď nadvaha... Aktívna svalová hmota, to môže byť, takže keď sa bavíme o nejakých 60-70 kg a on tlačí tomu príjme denne v tom úvode, keď začína nejakých, dajme tomu, že 100 gramov bielkovín za deň, to z normálnej stravy veľce ľahko je dostupné. Čiže ten prísun tých aminokyselín do toho krvného riečišťa je dostačujúci na to, aby dosiahol výsledky. To, že ich nedosiahne, nie je kvôli tomu, že tie proteíny nemá. Druhý fakt je ale asi nejaká psychológia, že on si ten proteín dá potom po tréningu a placebo. Už cíti, že a niečo robím, aj to je motivácia určite, lebo mám ten proteín, motivuje ma to robiť, vypil som to, cítim sa po tom tréningu lepšie, je tam trošku ten naraz toho inzulínu, keď vidí to sladké, proste ten prvý naraz, potom ten druhý naraz, keď sa to dostalo do krvi. Čiže to všetko funguje v prospech, prečo áno a prečo vlastne nedodať tú kvalitnú bielkovinu, aspoň v nejakom množstve tej jedných, dvoch dávok denne z tej srvátky. Je to akože úplne prospešné a v konečnom dôsledku možno tá dávka je cenu vlastnejšia, ako si to pripraviť kvalitne.
Druhá vec, že možno sa hneď nedostane k tomu jedlu a to im sa zapresuje obrovské okno, kým cestuje električko a tak ďalej, takže... Dobre, takže keby sme to zobrali, že pre tých, dáme tomu, že tých puberťakov, alebo pre tých rekreačných športovcov, alebo všetkých tých, ktorí... Srbatka, úplne postačí. Ak nie sú nejaké zdravotné problémy, čo môže byť nejaké... Alergia? Hej, tak určite áno, určite. A že si stačí si s koncentrátom? Určite. Že netreba to až to vôbec si vidieť? Netreba to si vidieť, hej. Vy máte koľko rokov? Ja mám 41. No, my sme ešte tá era, že pangamin a sušené bielka a... Tak sme začínali, no. A tvarov, my si na to strašne radi spomíname tu na hlavu, keď sa rozprávame, lebo to bolo strašne veľa vtipných príhod, lebo týmto sme začali a my to všakou chuť, čo sa nedalo zjesť, proste to bol piesok, hej. A potom prišli nejaké prvé značky a to chutilo fakt, aké taký... Nastruhané pravítka. My to zarábali s teplovodou, studenovodou, aby sa dalo vypiť proste nejako. A v súčasnosti je milión chuti od vymyslu sveta. A je strašný aj trend, že ja chcem iba takú príchuť, alebo takú a takú. A nám tej starej škole to je také, že nie to jedno, kto chutí, hlavne keď sa porazíte z toho najsilnejší. Na myslade úplne všetko tuňak s mliekom, to nebol problém so všetkým, aby to bolo. No dobré, a to bola hra, že sa naozaj... Dobre, že nebolo možno toľko druhou, toľko chuti, však ten priemysel tu nebol až taký, ale na môj vkus sa toho jedlo strašne veľa. Čiže ten príjem a jednorazové dávky bol strašne vysoký. Zmenilo sa niečo? Zmenilo sa to, výrazne sa to zmenilo, prichádza veľa trendov v stravovaní, takže to je práve čo to ovplyvňuje od paleo, klinitovania a nejakých keto stravovacích návykov a tak ďalej. Hovorím, to spektrum týchto životných štýlov alebo stravovacích štýlov je teraz strašne široké a každý si ide svoje, či už z normálnych dôvodov, z dôvodov preto, lebo okolie také je alebo sa cíti lepšie a tak ďalej. Ale zmenilo sa to, že ľudia sa naučili stravovať rozumnejšie, taký normálnejší a zistili, že nemusí až toľko veľa jesť. Bielkoviny alebo? Celkovo. Tie bielkoviny práve teraz bolo potvrdené, že napríklad tie 2 gramy na kilogram sú OK, je to lepšie. Bolo to potvrdené viacerými štúdiami pre atletov, dobre, bavme sa pre atletov, ktorí športujú a tak ďalej. Dokonca boli robené vysoké dávky, výrazne vysoké dávky a nezistilo sa žiadne vedľajšie účinky, jak sa hovorí. Že napríklad na obličky alebo niečo? Áno, nič, proste všetko to zostalo proste v dobrých nejakých ukazovateľoch. Čiže, ale zistilo sa, že tie 2 gramy je postačujúce výrazne, možno 1,5, 1,6, 2. Pre každého to stačí. Závisí to potom samozrejme od strašného faktorov. Tréning, či to je súťaž na nejaká viacdňový nejaký, viac na súťaž, viac eventová súťaž, stresové faktory, vek samozrejme. Že to keď sme začali rozoberať, tak sa dostaneme do možno strašne veľkých nejakých toto zrobilo, toto fungovalo. Takéto všeobecné pravidlo 2 gramy na kilogram je postačujúce a netreba ísť vyššie. Na žiadnych okolností. Keď človek bude nižšie, nič sa nestane. Hej. Ja to myslím, že úplne v pohode a už aj to môže byť trošku samozrejmejšie. Lebo my skôr akože, že tie 2 gramy sú, že OK, len tam je trošku problém v tom, my sme si napríklad zobrali, že etiópskych alebo kenských bežcov, tak oni majú príjem proteínov viac ako 2 gramy na deň. Napriek tomu, že si to vytrvali, napriek tomu, že behajú, voľmi váža 55 kg. Hej, ale zase, tu máme my trošku problém napríklad v tom, že keď máme človeka, ktorý má fakt že ťažkú nadváhu, niekedy obezitu a má 140 kg a keď on si prečíta, že má zjesť 2 gramy. Hej, toto je veľké dôležité pravde, čo sa ľudia nevedomujú. Tie 2 gramy na kilogram je odporúčaná pre relatívne normálneho človeka. Pre ľudí nadvahou sa toto môže redukovať, lebo tá nadvaha, tá obezita, tá nadvaha, ktorá je spôsobená tým tukom, je výraznejšie percento toho celkovej hmotnosti toho tela. Ja som to riešil práve s ľuďmi, ako prečen, som si písal k tomu, že ako k tomu prístupujú. A oni povedali, že v tomto prípade sa urobia, proste sa zmerá tie tukové a proste to tukové množstvo a sa to môže od toho očítať. Čiže potom sa bere ako lean body mass. Zlepšie niekedy v tých absolútnych hodnotách, že dáme tomu, že tá žena okolo tých 80-100 gramov tých proteínov a nedáme tomu, že ten muž sa môže dostať na 130-140, 150, že tam to ako až tak neovplyvňuje. Máte skúsenosti s tým, že niekto prekračuje tú dávku, že každý proteín nápoj má tam nejakú etiketu, kde sú odporučené dávky. Máte s tým určite, že niekto, že si dáva viac, že sa jedná pohľad alebo dve, aby to bolo viacej? Hej. Ale máte s tým skúsenosti? Určite to všetci robia. Že to prekračujú? No.
Čo si o tom myslíte? Je to v poriadku. Že je to v poriadku, že si dá viacej? Telo spotrebuje 99% tých živín, čiže budem to robiť malinko dlhšie. Nie je s tým žiadny problém, žiadny limit není jednorazový pre telo, dokým nie je nejaký zažívací problém, čiže napríklad črevno, flaftenko, črevo, nejaký zápal, nejaké porušenie, tak tá absorpcia je v rádovo na 99%. Otázka je, koľko to bude trvať, to znamená, sú tam mechanizmy v ľudskom tele, ktoré keď sa niečo trávi a trvá to dlhšie, tak nepustí vlastne z toho žalúdka ďalej, nič to tam podrží, dokým sa neuvoľní tenké črevo. Takže nie je tam nejaký problém s týmto. Otázka je, že na čo sa to spotrebuje vlastne. Je také, že otázka je, že dobre, že vstrebávame, že v prípade nejakého hydrolizátu, ak jeho je viacej, aj si viem predstaviť, že sa strebe celkom viac ako 25 až 30 gramov proteínu. Neviem si to predstaviť, keď niekto zje 300-400 gramov steak, hej, kde keď zrátame, môže byť 60 až 80 gramov proteínu. To ja si neviem predstaviť, čo by sa chcem malo stať? Stane sa to, že sa to dostane do hrubého čreva a v hrubom čreve anaerobné baktérie začnú... Dostane sa do hrubého čreva? Milobnými... Čo? Dostane sa do hrubého čreva? To meso? No. 100%. Určite, na tenké črevo to vytiahne všetko. To je 100%. 400 gramový steak. No ak by toto bola pravda, tak potom to riziko kolorektálneho karcinomu by nebolo tak vysoké. A dnes vieme, že reálne, ak človek má 50 gramov mesa alebo mesovo spracovaných výrobkov na deň, tak riziko kolorektálneho karcinomu rastie o 18 až 20%. Je to tým, že sa nespotrebujú bielkoviny? To není iba o bielkovinách, ide o to, že... Teraz sa bavíme o bielkovinách, že celkom, tak hej, ale to sa nedá, že z mesa sa vyťahne bielkovina a zvyšok ide ďalej do hrubého čreva. Nejde telo proste, dokým nevyťahne 90% za zdraví, nepustí to do hrubého čreva, proste to vám podrží. Tie mechanizmy, to sú také silné. No a ktoré mechanizmy ho podržia? Však žalúdku nastane prvá vec, tam sa nastane trávenie, rozloženie, hej a tak ďalej. No tam je iba čas, to je začiatok. Tam nie je tam strebávanie žiadne, nastane to do tenkého čreva, kde sa všetky tie veci na trávenie bielkovín, tukov, všetky tie enzymy sa tam pustia a tieto vlastne musím štiepiť, deliť, aby to mohlo vlastne cez tenku, do tenké čreva dostať do krvného riečišťa a ďalej spolupráca. Dokým toto nenastane na maximum, tak to napustí do hrubého čreva. Do hrubého čreva vlastne tam nenastáva nič, že by mal nejaké pár vitamínov, sú tam nejaké baktérie a tak ďalej, ktoré sú v nejakej rovnováhe. Len ide o to, že to tenké črevo má nejaké pohyby. Ten má určitú frekvenciu, je napríklad tenké črevo, to má zhruba... No, ale tie sú tiež kontrolované trávením. 2-3 hodiny. Je to niečo podobné, ako keď napríklad, že by ste docvičili, hej, a vypijete 4 deci paradajkového džusu, tak čo sa stane? Nepodržíte tenké črevo? Ne, vás preženie. Pretože sa to nestrebe, ide to ďalej. No a podobne... Vyjde to von, to paradajkové čelo sa to... Jasné, že to vyjde, však to je hnačka. Ale to... To je prehnané, to je proste laxatívne. Skúste si dať, že... Ja neviem... Otázka laxatíva, ale zase mechanizmus, ktorý to vyvolá. Čo to vyvolalo, ten mechanizmus? No ide o to, že sa to nestrebova. A ten organizmus proste funguje tým spôsobom. To je isté ako žalúdok, že ak on... Je tam veľa potravy, veľa tukové potravy, a on to nevie posúvať ďalej, tak je to práve obrovská záťaž. Proste ten tráviací trakt nie je žiadny rezervuár dlhodobý, hej? Žalúdok je čiastočný, hej? No dobre, odbočili sme. Takže, dobre, dajme tomu, že on si dá dvojnásobnú dávku toho sladkého proteínu, dajme tomu, že aj by sa to proste zvýšilo, tým pádom už v krvi sú aminokyseliny, hej? To znamená, že je tam nejaká aminokyselinémia. No a posledné práce vlastne ukazujú, že toto býva hlavný problém, ak ten človek začne jesť príliš veľa proteínov a príliš často, tak vlastne to následne paradoxne brzdí tú procesu syntézu. Pretože je o to, že ak vám tú aminokyselinu nevyužiť, tak čo s ňou? Jasné, u zdravých jedincov to je preukázané, že ak u zdravých jedincov dochádza k tomu, že majú aj zvýšený príjem bielkovín, tak to nepoškodujú obličky. Proste vedia to. Tam tá deaminócia aminokyselín funguje a oni v podstate v podobe kyseliny močoviny amoniaku proste vylúčia vonku. Ale z hľadiska proteosyntézy, ak je zbytočne veľa tých aminokyselín z krvi, tak oni to paradoxne brzdia. No a toto môže byť spôsobené buď tým, že je naozaj veľká tá jednorazová dávka, alebo to jedia proste príliš často. Čiže ako vy máte skúsenosti napríklad s tým, že keď niekto si kúpi ten protein, že či si to dáva len po tréningu, alebo má to tendenciu proste, že skončí tréning, šupne do seba, hneď potom ide na nejaký steak, alebo proste si dá nejaké bielkoviny. Akože konkrétne takto odsledované to nie je, ale väčšinou čo sa odporúča, čo píšu, tak v podstate tá dávka je
dvakrát za deň v tom dni tréningu, to znamená, že väčšinou je to po tréningu a potom niekedy ráno. Tak predpokladám, že v tom čase toho aj tí ľudia jedia, veľa výrobcov to ja odporúča tak. A keď to nedodržiavajú, tak to možno jedia častejšie. Tak on to je v podstate jedno, koľko dávok príjme z akých bielkovín. Ono tam je ten denný príjem, aby to bolo to, čo to má byť. Je to telo potrebné. Takže máte skúsenosti, že niekto nezískal to z normálnej stravy, ale dá si aj trikrát koncentrálno. Ušetri kalorický príjem, rozdiel si to proste, musí to potom nahrať na kalóriách. Otázka je teda, že keď nahral napríklad energiu na bielkovinách na kalóriách, čo ďalej v tréningu, s tým bude pracovať, s takým substrátom. Je si toho vedomý, že jeho tréning bude subintenzívny, čiže nastane ďalšia adaptácia, ďalšie zlepšenie. To sú tí keto, hej? No, napríklad keto, alebo hoci kto proste, kto napríklad nemá dostatočný príjem sacharidov, že si myslí, že sacharidy teraz nemôžem, lebo už som, neviem, CS, alebo teraz to není moderné, ale proste chce ísť do gymu, dvíhať ťažké železo a čím to chce dvíhať. Hej, alebo chce ísť odbehnúť proste 4 hodiny nejaký trail run, tak na čom chce ísť. Potrebuje proste tú energiu, alebo odbehol a čo teraz? Okay. Hej, že, čo mu pomôže. Takže, ale hovorím, tá naša komunita hlavne, alebo tí klienti, je to klasické fitko, sa musím baviť. A tamto pravidlo je, ja si myslím, na 90%, dám si to po tréningu a dám si to ráno napríklad jedenkrát denne. A ostatní, nazviem to extrémisti, aj keď to není extrém, to sú ľudia, ktorí sú už buď, majú takú životný štýl, kulturistiku alebo niečo a tamto môže proste ísť x-krát viac, ako by bolo potrebné, lebo nie je tam informované, že netreba, prvá vec, nie je tam to vzdelávanie tu na nie je v tomto smere silné. A druhá vec je to také tá, to máme po slovensky bro science, on tiež tak ide a dobre vyzerá, lebo on tak vyzerá, ja tak vyzerá, lebo to robím to isté. Čiže takéto zdieľanie tých informácií neodborných. Ale hovorím, teraz v globále alebo v štandarde, športovom trénovaní, alebo sa tie 2 gramy na kilogram sa berie ako zlaté pravidlo, celkovo za deň, hej. A tá výsledná dávka, napríklad mám 100 kg, tak 200 gramov, by mala byť rozdelená v pravidelných intervaloch počas dňa, keďže jediné úložisko, ktoré telo nemá, je na aminokyseliny. Takže aby boli pravidelne uvoľňované do toho krvného riečišťa, boli tam neustále a telo si už povie, ktoré si ako prerobí, ktoré si ako potrebuje. Čiže radšej 3-krát za deň dávku, ako raz z trojtu. Vždycky lepšie to rozdeliť do menších dávok. Minimálne z toho hľadiska, že neblokujem žalúdok veľkým nejakou zaťažou, čiže diskomfort. Idú ostatné živiny, nemáme vitamíny, minerály, tak ďalej, čo potrebujeme pre všetky procesy, pre enzymy, takže to by sme blokovali ďalej. Pitný režim hydratácie sa môže zhoršiť, lebo vlastne keď príjme potom nejakú tekutinu, ona ostane v žalúdku, čiže stále som smedný a stále budem piť. To sú také ďalšie veci, ktoré sú, by boli nebezpečné v prípade, že spravíte človek na jedenkrát. Prebrali sme stravátku, čo druhú mliečnú veľkovú kazeň. Je kazeň predávate? Ako... Predávame. No? Teraz je taký top micelárny kazeín, čo je asi kvalitou najvyššie z tých kazeínov. Hej. A ľudia to stále berú, akože to je nočný proteín, počas dňa. Niektoré štúdie preukázali 20% myslím zvýšenie proteínovej syntézy, keď sa pribralo 40, keď sa bralo 40 gramov kazeínu na noc. Čiže ak tá štúdia je relevantná, bola dobre urobená, čo si myslím v tom prípade bola, tak ak by som mal odporúčiť na noci dať nejakú bielkovinu, tak ten micelárny kazeín určite je to z tohto pohľadu dobrá voľba. OK. Tak keby zodmerili sme si tú hrudku tvaravu, čo ešte sa kedy si balila, tak tento vykazal nejaký 50 gramov, až myslím sa o tak. Tak niečo. No len to zjesť a vypiť je zase ten komfort, či človek dokáže ešte toľko zjesť, alebo či je lepšie vypiť. To bolo tak pilník. Hej, no v našom čase. Teraz už technologicky robia aj vlastne micelárnu srvátku, že sa to zlúkne do tých micel, aby to uvoľňovanie bolo postupnejšie. To je teraz taká najnovšia vec, micelárna srvátka. Čiže vlastne je to na to srvátkový profil, ale sa to uvoľňuje pomalšie. Žalúdku, teda to ešte robí. Takže miesto nočného... Otázka je, čo za tým získa. Akože aminokyseliny sú tam rovnaké, len sa spomenul čas, takže neviem, čo sa získalo. Tak výhoda tej stratky všetky bola hlavne teda aspoň v tom, že sa rýchlejšie dostane do krvi. A týmto pádom, že sa vlastne robila z nej pomalšia. Hej, aj keď ono zase tiež možno nie až tak úplne nevyhnutné to, aby hneď sme to dostali do krvi. Ono to aj dostane, netreba to minimálne 2 hodiny. Onže
podstate tá fotosyntéza prebieha oveľa viacej. Ako si otázka nejakých 2-3 hodín. Dobre, no veľa stretávame so ženami, so športovkyňami, že prešli na také tie skôr alternatívne zdroje proteínov, rastlina, na testinskú sonosti.